Balenciaga, ja na vašom mieste, ja na vašom pozvracał z vás. Ako je to možné, čo ste to za ľudia zas? Raz preklínate deti, starých, chorých ľudí a potom ste na okienkách, keď sa to hodí, keď vás niekto súdi. Tvárite sa, že pomáhate, len keď sa pozerá svet. Dobro len na oko, morálka podľa kamier, nie podľa svedomia, nie podľa vied. Ako môže pomáhať človek plný jedu a hnevu, čo sa posmieva chorobám a bolesť používa ako kulisu prejavu. Hráte sa na ľudí, čo majú srdce a tvár, no je to len maska, čo spadne hneď, keď zhasne zrak. Rozumí už sa stáva, keď vidím ten istý vzor. Nenávisť strieda poza pokrytectvom a u vás domov. Nebudem spomínať žiadne mená, netreba ich hovoriť nahlas. Každý veľmi dobre vie, o koho ide pravda, vás raz dobehne zas. Balenciaga, ja na vašom mieste, ja na vašom nezvacal z vás. Ako je to možné, čo ste to za ľudia zase? Raz preklínate deti, starých, chorých ľudí a potom ste na okienkách, keď sa to hodí, keď vás niekto súdi. Tvárite sa, že pomáhate, len keď sa pozerá svet. Dobro len na oko, morálka podľa kamier, nie podľa svedomia, nie podľa vied. Ako môže pomáhať človek plný jedu a hnevu, čo sa posmieva chorobám a bolesť používa ako kulisu prejavu. Hráte sa na ľudí, čo majú srdce a tvár, no je to len maska, čo spadne hneď, keď zhasne zrak. Rozumí už zastáva, keď vidím ten istý vzor. Nenávisť strieda poza pokrytectvom a u vás domov. Nebudem spomínať žiadne mána, netreba ich hovoriť nahlas. Každý veľmi dobre vie, o koho ide pravda, vás raz dobehne zas.